Prípadne, ak vidíte toto video v predstihu, v nedeľu by som chcel meniť vačku na svojom aute, keďže je to úplne tá posledná vec, ktorá mi v podstate chýba urobiť na mojom aute a už som si povedal, že do toho motora nebudem investovať. Tu môj čas budem venovať novému motoru. Vymeníme si vačku, ale ešte predtým by som potreboval vedieť nominálne hodnoty zdvihov na novej vačke a porovnať ju s tými starými, aby som ušetril troška času. Ja tu už mám nachystané všetky veci a následne som išiel merať. Hej, teda mám to krásne vyrovnané, rovnako tak zhruba aj na nule. No a točíme, tým ako to točím, tak sa tá hodnota mení a mala by sa tá hodnota zastaviť na hodnote 8,93 alebo 94. Táto maximum je zhruba 92-93. Ono, tie rozmery sú viac menej celkom podobné. Ja som si odmeral všetky, aj sacie, aj výstupové drážky alebo plôžky pre jednotlivé ventily a tie rozmery sú viac menej zhodné, 8,92 alebo 8,9. Ale ak sme to zaokrúhlili všetky rozmery, všade som to meral po 3 krát a všade je to zhruba 8,9 mm v priemere. Vieme, že ten profil je úplne zhodný na vstupe aj výstupe, teda na sací aj výfukových ventiloch 8,9. Papiere hovoria, že tá hodnota by mala byť zhruba 9, 9,10 na sacích a na výfukových tiež nejako okolo 9. Teda myslím, že je to stále všetko v poriadku. Uvidíme, ako to bude na tých starých. Čo ma naozaj zaujímalo, tak je práve hodnoty profilov, ktoré idú cez váhadla na vstrekovače. Tam tá hodnota bola rovnako tak celkom vyrovnaná a ten maximum je 7,42. Tam sa budeme aj pozerať na to, aký je ten profil. Ono by to bolo vhodné mať tu nejaký uhlomer a v tomto uhle je takýto rozmer a tak ďalej, aby sme vedeli, aký je ten nábeh toho profilu na samotný vstrekovač. Hej, tu je vlastne tá rovná plocha, teda dochádza k stláčaniu a potom pomalému uvoľňovaniu toho samotného vstrekovača. Najviac opotrebenie, čo si myslím, aj si pamätám z predchádzajúceho obdobia, bude práve na tých profiloch pre ventily vstupu a výstupu a prípadne, ak máte aj vy horšie emisie, čo sa týka určite aj mňa, tak je problém práve ten, že sú opotrebované práve tie výstupné alebo výfukové profily a tým pádom to môže menej vyprázdňovať tie časti a tým pádom máte problém na emisiách. Dúfam, že to bude aj môj problém, pretože už tam všetko vymenené a problém by mohol byť práve len tam. Držte mi palce a vidíme sa pri plnom videu.